až v boji s daňovým podvodníkom zistí, že láska je nevypočítateľná. Vy dvaja sa poznáte? Vychutnajte si romantickú komédiu. Čo ten vodík bol? Musím zistiť, o čo ide. Čo spolu máte? Páči sa ti. Chcela si ho zabiť, vypchať, postaviť do výkladu a teraz... Daň z lásky. V premiére v pondelok o 20:30 v Európskom kine na Jednotke.